Tak robím poľnohospodárstvo veľakých 15 rokov. No a od tých 15 rokov striekam vlastne. Pomáham pri plnení postrekovača a zarábam chemiu. Mali sme školenia, čo sa týka ako vnútri podniku, ale teraz to bolo školenie, čo sme boli vonku. Poučné to bolo asi pre agronómov, pre tých riadiacich pracovníkov, ale pre nás to ako pre obsluhu bolo o ničom. Tak jak sme sa rozprávali o tých oblekoch, o tom oblečení, o tých rukaviciach, o tom skladovaní trebárs tých chemikálií, o zarábaní voľaké novinky, ale čo sa týka toho, jak sú označené chemie, to ja nemusím vedieť. Áno, na tých školeniach by mali byť traktoristi zvlášť a vedúci pracovníci zvlášť.